Takže čaute ľudia, zdravím vás Zozox, ja som tu dneska pri videu ja som dneska pri videu z Obby Creatoru. Dneska budeme hrať Obby Creator, aby som sa dostal aspoň niekam v jednom takom, v jednej takej hroznej mape, ktorá sa volá ako pre toto. Ako sa volá vlastne táto hlúposť? Kart. A volá sa to, už to idem nájsť, 8-bit tank, ktorý som už trochu hral a veľmi mi to nejde, pretože som to vtedy hral na... Prečo to znie, aké by som sa Prečo to znie, aké by som sa práve pripojil do tohto, do Friday Night Funky. Ako FNF, chápete? Čo znamená FNF? Ak nie, tak si to vyhľadajte. Na to treba menší vozík. Kde mám vozík? Tu sú inventár a jediný menší než forklift nepoznám. Tá hudba ma štve, len keby tu išla stopnúť. A je. A to je súčasť hry vlastne. Tak ja si nechám celkom podova. A na to, že jak mi na jedno ucho hučí, tak to sa mi už prestáva líbiť. Au. Čo som dostal len jeden hit. Au, ne. Ne! No do frasa. Už som aj tak zomrel. Tá hudba má tom jedine štve. A ešte aj to, aká je toto nepraktická mapa. Asi sa budem sťažovať u vedúceho, lebo toto je úplne praktická mapa. Au, nie. Proste... Kamo, ja v tejto mape končím. Tu nebudem už ani sekundu. Čakajte, asi niečo nájdem, čo môžem splniť. Retro, nie. Pinky Train. Asi nie. Balloon kart, nie. Tenis, nie. Statue of Liberty. Počkajte, nájdem si niečo. Raketa, presne toto som chcel. Raketu. Ako to, že som nedával easy, keď som bol malý. Ja som to plnil, keď som mal asi 10 rokov. Asi už viem. Tu som stále zomrel. To si radšej asi vezmem Roblox Blimp. Asi viem, čo mi robil. Nič mi tu asi nemohlo urobiť najväčší problém. Samozrejme aj škríček. A než kolečko, pretože som nevedel asi spomaliť. Alebo aj sekera. Čo mi sakra môže spôsobiť väčší problém, keď sa nemôžem dostať dole. Nič. Veď som tu celý čas. Ja som to zvládol. A tu môžem ísť akokoľvek rýchlo, to nevadí jak. Lebo tu to je úplne jedno. No, možno tých kladne. To som nemal robiť. Vezmem si samozrejme svoj Roblox Blimp, ale nie, avokado, môj favorite. Nie, avokado je môj favorite. Môj najobľúbenejší dopravný prostriedok, len keby ako dopravný prostriedok len tak existoval. Aj keď avokáda veľmi nemusím, lebo mi nechutia, tak je toto super dopravný prostriedok.
trošku zrýchliť, pretože nechcem sa vyguľať. Už budem na leveli 4, ako to, že som toto nedokázal nikdy predtým. To už je medium. Ja som noob. Noobák. To sa musím rozjet. Kámo, tento jump nejde, to je nemožný jump. Ako? To je nemožný jump. To ste mi mohli skôr povedať, že je to možný jump. Nie, klada je hrozná. To je v pohode, toto môžem kľudne. Tu už trošku spomaliť, pretože sa bojím, že sa vyrútim veľkou rýchlosťou preč. Čo som na tomto sakra nedával. A tam už vidím zakázanú caveu. Mám podozrenie, že som ešte niečo plnil. A nevedel som to nikdy dať. A bolo to niečo s Bobom. Čo si teraz o mne niekto musí pomyslieť, že som snad idiot. Keď si vezmem Classic Jeep, tam aspoň vidím niečo. Lebo to máš dosť široké kolesa a to, aby som videl na trať. Mám. Big jump. Prosím, ja chcem byť v tej cave. GG's pro. To nejde. To je nemožné. Nech už budem ticho, lebo to som si pomyslel aj tam. A bolo to možné, iba ja som bol debil. Ukľudniť sa, spomaliť sa, pozor, štart. Nie. Yes. Som tam. V cave. Ako niekto môže chcípnúť na karte. Aha. Už sa to vie. Lebo tam je to hrozne prudké až tak, že sa vykoľajíš a ty tam musíš spomaliť. To je znova úplne hlúpo urobené. Musíš ísť tak pomaly, aby si to zvládol. A za tebou ide minecart, ktorý ide rýchlejšie než ty. A on sa za to nebúra jak ty. Pomoc! Kamo, to je nemožné. Ja pred tým Minecraftom nemôžem spomaliť. Akokoľvek, to je hlúposť. Skúsim ešte raz. Tu spomalím, lebo môžem. Tu vidím hore. Minecraft ma doháňa. To bolo nemožný. Ešte ja končím. Čaute.